Včera v dopoludnejších hodinách prijala polícia oznám, že medzi obytnými blokmi v mestskej časti Košice Západ sa pri strome nachádza podozrivý kovový kufrík, ku ktorému sa nikto nehlási. Policajná hliadka miesto nálezu ohradila páskou zákaz vstupu. Na miesto bol privolaný policajt so služobným psom na vyhľadávanie nástražných výbušných systémov a policajti kriminalistického a expertízneho ústavu. Do pár minút na miesto dorazili všetky záchranné zložky. Policajti zasahujúci na mieste nenechali nič na náhodu a evakuovali obyvateľov prilahlého vchodu obytného bloku a dočasne uzatvorili prilahlú ulicu. Policajti v bezpečnostnom odeve so špeciálnou technikou následne kufrík preskúmali. Ten bol našťastie prázdny.